Vyjačtujem odlovič a... Nie, tak sa to nebude začínať. Ale všetko sa začína. Viač. A som tu s kamarátom, Adamom. Ja som tu s ženou, Kubom. Dobre, dneska sme tu a robíme Chubby Bunny Challenge. Máme... Aj. Je to jojo. Je to fake. Nie, to je jojo. Ukazuj autorské práva. Máme tady Chubby Bunny. Tak ne? Je to od kamaráta. Od kamaráta, jak sa volá Kubo? Adam. Jaký? Žamba? Dobre, takže... Takže. Máme tu... Chubby Bunny. Si normálny. Ešte som ani nevysvetlil, že čo to je. No, nikto to nevie. Máme tu vedro. A Chubby Kubo sa Bunny nebude jesť. Challenge je to, že každý z nás si musí dať jeden marshmallow do úst a musí povedať Chubby Bunny. A kto dá najviac, ten vyhral. Potom tu máme aj vedierko na zvracanie. Dám ho tak, tu ho dám. Dobre, tak už si asi začal. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Triple Bunny drž hubu. Choď hej. Chubby Bunny. Hej, ty si nejaká hviezda napíchaná. Ha, Chubby Bunny, to môžeme 4. Alebo 6. 4. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 5. Dobre, teraz ne, debil. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Co si to? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Wydržał. Chubby Bunny. Idź. Idź. 9. Dosyć do ustach. No powiedz to. Powiedz to. Co? Idziemy opykać.
Čavy vany. Ide. Shit. To mám. Mi napůl vlasy. Fuj, to je nos. Takže takto vyzeráme po Chubby Bunny challenge. Je to super. Hej, veľmi super. Môžeme vám to ukázať do kamery? Kubo, chceš ochutnať? Sú to pekné zvratky. Takže... Ňam. Práco. Vypnem to poď. Chubby Bunny! Look at this shit. This shit. Kubo! This shit. Adam! This shit. Kubo! This shit. Kubo! This shit. Adam žaba! Daj pauzu. Sirimini! Však poď, nechaj mi kameru. Spalte fejky a... Spalte fejky. Spalte Kuba! Má fake GoPro. To nie je GoPro, to je Hej, Go amatér. Hej. Go amatér. Frajer. Go amatér. Blue Edition. Blue. Frajer. Na záver. Takže, toto bol Chubby Takže Bunny. toto bol. Toto bol Chubby Bunny. Toto bol Chubby Bunny. Asus s iOSom. Viete o tom? Asus a iOS. Asus a iOS. Mindfuck. Pozrite na to, nie A je to Bentley. fake. Nie je to fake. Nie je to fake. Aha. Fake. Nie, ja som mne úplne. Čísielko. Jedna. Bentley. Fuj. Takže toto bol Chubby Bunny. Nie je to fake. Toto... Už mi je to trápne povedať zase. Som videl pekne. Ešte raz ukáž. Počkaj. Jednou rukou. Zkusíme iPod. Nie. Ty kokso, ten išiel. Je to guma. Opa. Budete si s ňou robil? Je tu biele? Nie. Pozrite sa, je tu biele. Asi čo robil s tou gumou? Asi gumoval. Aha, vyčistené. Hej. Play jump s iPodom. Nie. Dobre, dosť. Maj. This shit. Nie je iPod, to je iPod. iPod. Takže jednoznačne vyhral Je to fake! Adam, lebo má veľké ústa, už sa trénuje na Černochov. Už som Ale tri vyhral. ženy fajču. Ale o toľko malinko vyhral. Černošky majú také. Čo? Čo majú také? Také. Dudy. Pindiky, nie? Také chlpy. Kryško style. A viete, aký to je odstieň? Presne taký. Poznáte? Taký, presne taký. Taký To ryšavý. je najhoršia choroba na svete. A viete, ako sa volá?
Rišo Tehlovina. Tak sa Rišo to volá. Tehlovina. Majú to len najväčšie svine. Ríško. To je svinia. Prostý mobil nevybloj. Ja viem, že ma každý followuje. Hej. Všetci ťa majú radi. Shut up! Čo točíme, ty debil? Ja ti to CDčko do hlavy hodím. Tak hoď head. Už nenatáčam. To vám nesmiem ukázať. Si debil, Vládko. Ale je to jedno. Iď head. Frajer. Je to Môj pot. mladší brat. To je iba pot. Iba pot. To je pod. To je cikáň, čo nevie písať. Cikaň. Takže týmto Chubby Bunny Challengeom sa... Sa Kubo preukázal, že je dievča. Je fajčí. Abo Adam sa preukázal, že má veľké ústa. Presne. Až 3 tam vmestia. Pozrieme, čo A pozerám. týmto sa s vami lúčime Týmto sa s vami v dnešnom lúčime. dieli. Hej, autorský fakt. A nie, to je Kalimba. Ninja Tuna. Ninja Tuna! Kalimba. Kalimbu. Tam, pam, vypni. tam. Autorské práva. Hej, aké by si mal 1000 No, nie ich. Ale je ich veľa, je ich veľa. Čo zabudol? Najlepší juice player Let's Playerov. K-Classic Orange Nectar. From koncentráte, fruit koncentrát, minimum 50%, maximum 10%. Tak to má byť. Takže lúčime sa s vami. Adam vyhral, má veľké ústa. A majte sa.